Pán pamätá na milosť svoju a jeho pravda je náš hrad. On ľudu svojmu je ochranou, hoď by nám hrozil veľký pád. Hľa uzrví končiny zeme, ako Boh svet ten miloval. Keď spási v svete zaznie sláva, nebo i zem si Pána chváľ. Volajte hlasne, vďaky vzdajte a zaznie zvonov zvučný hlas. Pánovi na citare hrajte, veleb ho piesňou každý z nás. Národy všetky zvučte s nami. Pán si nás chvále povolal, k oslave spevmi radosnými, vzývaj ho tento svätý chrám. Amen. Slavnostné kresťanské zhromaždenie, velebný pán farár Kupko, dôstojný pán biskup, sestry a bratia, som veľmi rád, že môžem byť v tomto vašom svetom chráme, stáť na tomto svetom mieste, na tejto kazateľnici a prihovárať sa vám slovom Božím. Pred určitým časom váš duchovný pastier bol kázať u nás na pamiatke posvetenia chrámu v Partizánskej Ľubči a celú kázeň kázal v slovenčine. Ja taký dar od Pána Boha nemám, aby som kázal buď po česky alebo po polsky, ale čo veľmi mňa teší, obidva tieto jazyky sú môjmu srdcu veľmi blízke a veľmi rád počujem polštinu. Je to pre mňa taký veľmi spevavý jazyk, krásny. A čeština, na tej som vyrastal aj ja, lebo narodil som sa ešte v Československu a mali sme spoločnú televíziu a rozprávky sme pozerali aj v češtine, aj v slovenčine. Je to pre mňa veľmi vzácne. A taktiež som veľmi rád, že je tu s nami váš pán biskup, lebo pôsobím v cirkevnom zbore v najstaršom bývalom Uhorsku. 500 rokov tohto roku slávime, ako luteráni v nemeckej Ľubči začali prijímať pod obojím a zvolili si prvého kňaza Štefana Špetingera. A už pánu oslávený otecko pána biskupa, pán senior Devečka, pôsobil v susedných zboroch v Ružomberku a vo Svetom Kríži potom s manželkou, s mamkou nášho pána biskupa. Tak je to pre mňa veľmi vzácne byť na tomto mieste a mať tu aj týchto mojich dvoch bratov a vás, sestry a bratov. Keď má niekto z našich blízkych narodeniny, tak túžime potom, aby sme mu zablahoželali. Osobne ho navštívime. Nie vždy je možné prísť k danému človeku, ale ak takúto možnosť máme, pripravíme si pre jeho milé slovo. Donesieme mu možno kvietok, zablahoželáme mu, zaspievame mu mnohajalita, blahajalita a venujeme mu svoju pozornosť. Veľmi podobne je to aj dnes, lebo slávime narodeniny tohto vámi, drahého, milého a vám srdciam vzácneho chrámu Božieho. Má 101. narodeniny. Ale taktiež sa schádzame, aby sme Bohu ďakovali pri okrúhlom výročí osamostatnenia sa od zboru Návsi a založenia Hradeckého cirkevného zboru. 75 rokov. Ako tento cirkevný zbor tu na tomto mieste môže žiť, konať a pracovať. Neviem, či brat farár dostal nejaké blahoprajné SMS-ky alebo maily k výročiu tohto kostola, ako si to my ľudia posielame, ak nemôžeme prísť na oslavu, ale my sme tu prišli na toto sväté miesto, do tohto chrámu, aby sme oslavili jeho narodeniny. A dnes chceme ďakovať trojedinému Pánu Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svätému. Chceme dať najavo, že si tento chrám vážime, že nám je vzácny, že nám je drahý, lebo pre vás veľmi veľa tento chrám znamená. Chceme mu tomuto chrámu zaželať, aby aj naďalej slúžil, aby zostával pod Božou ochranou, aby bol vždy tým milým a vzácnym príbytkom pre Božie deti, ktoré sa tu duchovne zrodili.
Chceme vyjadriť presvedčenie, že dotiaľ je len dobre s nami, kým zvony chrámu znejú medzi nami. A toto nám chce povedať aj životodárne slovo Božie. Z úcty a prevážnosť k nemu prosím povstaňte a vypočujte si tak slova písma svätého. Napísané ich nachádzame v žalme 100 v mene Pánovom takto. Zvučne plesaj Hospodinovi celá zem. S radosťou slúžte Hospodinovi, vchádzajte pred Neho s plesaním, vedzte, že Hospodin je Boh. On učinil nás, jeho sme, jeho ľudovce, jeho pastvy. Vchádzajte s vďakou do jeho brána, s chválospevom do jeho nádvorí. Ďakujte mu a dobrečte jeho menu, lebo je dobrý Hospodin, na veky trvá jeho milosť a jeho vernosť z rodu na rod. Amen. Toľko je slov písma svätého a blahoslavení sú všetci, ktorí slovo Božie nielen počúvajú, ale ho aj vo svojom srdci zachovávajú. Amen. Milovaní ľud Boží, vzácni oltárni spolubratia, sestry a bratia vo viere v trojjediného Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Tento chrám bol vytúženým dieťaťom mnohých predchádzajúcich generácií hradeckých evanielikov, luteránov, ktorí chceli mať do Božieho chrámu bližšie a túžili potom, aby bol dom Boží uprostred ich domovov a domácností. A preto my všetci máme aj v túto chvíľu dôvod k radostnej oslave Hospodina, podobne ako nás k tomu vyzýva nábožný žalmista slovami dnešného kázňového žalmu. Zvučne plesaj Hospodinovi celá zem. S radosťou slúžte Hospodinu, vchádzajte pred Neho s plesaním. Tady starozmluvný Boží duch, oslavná liturgia Hospodina a jeho svätý chrám na Sione vytvárala jednotu. Súvis jedného s druhým sa jasne ukazuje vtedy, keď si uvedomíme, že dnešný kázňový žalm spieval ľud starej zmluvy ako pieseň pútnikov práve vtedy, keď putovali do Jeruzalemského chrámu. Podobne aj vaši predkovia sa neraz cítili pútnikmi, keď po založení luteránskeho zboru v Bystrici v roku 1782 po tolerančnom patente, neskôr na vsi v roku 1791 museli chodiť neraz k podstám Božím, ako sa v minulosti služby Božie nazývali, pešť, ako pútnici, v lete či v zime, v páľave slnka i v chumelici a daždi až do chvíle, keď sa po prvýkrát 6. srpna v roku 1950 konali služby Božie v tomto chráme. Z tej skromnej cintorínskej kaplnky žbitovní kaple sa stal farský chrám. Milovaní moji, dôvera v Hospodina ľudu Izraela bola spojená s myšlienkami na Jeruzalemský chrám, o ktorom vyznávali, že jeden deň v ňom je lepší ako inde tisíce. Aj v dnešnom kázňovom žalme je ozvena tejto dôvery: vchádzajte s vďakou do jeho brána, s chválospevom do jeho nádvorí. Tam v posvätnej liturgii pri slávení bohoslužby sa stretával Hospodin s človekom. A preto žalmista vyzýva pútnikov: ďakujte mu a dobrečte jeho meno. Na tejto výzve sa, milé sestry, milí bratia, nič nemení ani dnes. Je stála, aktuálna a opodstatnená. Zvučne plesať Hospodinu, oslavovať jeho sväté meno, jemu slúžiť modlitbami a piesňami, oslavovať ho, to je úplne samozrejmé a prirodzené pre každého veriaceho človeka. Platí to o človeku starej zmluvy,
ale aj o človeku novej zmluvy, teda o každom jednom z nás, o Božom ľude. A je celkom prirodzené, je spontánne, radostné a vďačné konanie tam, kde si človek uvedomuje, že má za čo Pánu Bohu ďakovať. Tam, kde človek vie o tom, že Pán Boh skôr slúži. Slúži a chce slúžiť nám, ako my jemu. Takto vyznáva aj svätý evanjelista Ján. My milujeme, lebo on prv miloval nás. Ľud Izraela vždy pamätal na to, ako vznikol. Ako sa stal zo zotročeného ľudu, ktorí ani ľuďmi neboli, iba nástrojmi učiacimi, ľudom slobodným a ľudom Bohom vyvoleným a požehnaným. Ako sa narodil vtedy, keď bol pokrstený v oblaku i v mori. Ako dostal možnosť správne Hospodina ctiť darom Božieho zákona, desatora pod Sinajom, ako sa slobodne a dobrovoľne rozhodli ich predkovia postaviť sa do jedného celku s mladým Jozuom, ktorý na sneme v Sícheme vyznal: vyvolte si dnes, komu budete slúžiť. Ja, môj dom, my slúžiť budeme Hospodinovi. Toto všetko, milovaný ľud Boží, je predobrazom ešte väčšieho, milostivého sklonenia sa živého Pána Boha k nám, k vašim predkom. Vedzte, že on učinil nás. To má vedieť a vyznať každý kresťan. Nejde, milé sestry, milí bratia, len o poznanie a vyznanie, že náš telesný život máme od Pána Boha, prvého i konečného a jediného živého, ale slovom učinil nás. Máme myslieť aj na naše duchovné znovuzrodenie v dare svätého krstu. Tu na tomto mieste, v tomto chráme sa väčšina z vás stala Božími deťmi. Tu ste prijali sviatosť svätého krstu. A v tomto kúpeli znovuzrodenia stali sme sa Božími deťmi. Každému z nás osobne Boh povedal a zaslúbil: neboj sa, môj si ty, moja si. Ja som ťa povolal tvojim menom. A preto ďakujeme Pánu Bohu za toto sväté a vzácne miesto. Spoločne si máme v tejto chvíli uvedomiť a pripomenúť aj my, že tu na tomto mieste pred 70 rokmi vaši starí rodičia, otcovi a mami po prvýkrát v tomto chráme potvrdili svoju krstnú zmluvu s trojediným Pánom Bohom konfirmáciou a z tohto svätého miesta im vtedy aj dnes nám zaznievalo slovo vyznania i slovo zasľúbenia: jeho sme. Sme Boží ľud, ovce Božej pastvy. Syn Boží, Pán Ježiš Kristus, sa stal našim dobrým pastierom, ktorý nás, zlorečených a zatratených, vykúpil a privlastnil si, aby sme už neboli viac otrokmi hriechu a smrti večnej. Tak nás to učí blahoslavený Boží muž doktor Martin Luther. Ak to vieme, potom samozrejme a radi vchádzame znovu a znovu do brán Božieho domu, do tohto vášho milého chrámu, ďakovať Hospodinu a vzývať jeho meno, lebo dobrý je Hospodin. Uvedomujeme si, milí priatelia, že my aj po svetom krste stále hrešíme. A to v mnohom, dennodenne. Ale náš Otec nebeský nám práve i na tomto svetom mieste, tu v jeho cirkvi, hojne hriechy odpúšťa a dáva nám nádej večného života. Uisťuje nás,
že nám je stále milostivý a mocne konajúci pre nás. Je stále ten istý dobrotivý trojjediný Boh. A preto je cirkev. Rodina tohto cirkevného zboru pre nás tak veľmi a bytostne dôležitým spoločenstvom, lebo nie v Tesku, nie v McDonalde, nie mám benzínovej pumpe, nie v nákupnom centre, ani v divadle, či neviem na akom skvelom festivale, ale jedine v Božej cirkvi, konkrétne v tomto luteránskom zbore a v tomto svetom chráme, každému osobne aj dnes a stále zaznievať budú tie vzácne slova, nie naše ľudské, ale Kristove slova, plné moci a milosti, odpúšťajú sa ti hriechy tvoje. Za vás sa vydáva, za vás sa vylieva. Čo viac si želať, milovaní moji, ako prítomnosť v tomto chráme. Žalmista v dávnej minulosti poznal a svedčil, tak ako svätí apoštolovia, cirkevní otcovia a s nimi celá cirkev a v nej aj my, smieme vyznávať, lebo dobrý je Hospodin, na veky trvá jeho milosť. Tá Božia milosť, tá je tak veľká, že sa ňou mnohí poslední stali prvými. Je tak úžasná, že mnohí marnotratní synovia a dcéry boli prijatí do otcovho domu s darom rúcha novej spravodlivosti, s prstenom pravej slobody a dôstojnosti napriek mnohým predchádzajúcim zlyhaniam a hriechom. Božia dobrota a spravodlivosť prevyšuje naše predstavy, aj naše súdy. Lebo on aj posledným robotníkom, ktorí pracovali na vinici, dáva toľko ako prvým a nikomu nekrivdí. Naša odplata hojná je v nebesiach, v dare večného života. Aj tento chrám je predobrazom toho, čo nás raz čaká. Aj služby Božie, liturgia, je predobrazom toho, čo raz v plnosti zažijeme v nebesiach, keď naše oči uvidia milujúceho Boha. Ak vieme o tom, prichádzajme tu na toto miesto s chválospevom. Prídime opäť aj tú budúcu nedeľu, lebo chválospev má znieť neprestajne. A my smieme vždy a všade zlučne plesať Hospodinu, s radosťou slúžiť Hospodinu, chádzať pred Neho s plesaním, veď vieme, že Hospodin je náš Boh. On nás učinil, jeho sme, jeho ľudovce, jeho pastvy, a preto vchádzajte s vďakou do jeho brán a s chválospevom jeho nádvoria. Ďakujte mu a dobrorečte jeho menu, lebo dobrý je Hospodin, na veky trvá jeho milosť a jeho vernosť z rodu na rod. Amen. Modlíme sa.